Skloňme sa k modlitbe. Drahý náš nebeský Bože oče, chceme ti ďakovať, že sa môžeme stretávať v tomto spoločenstve opäť. Ďakovať ti za tvoju milosť, ktorú každý deň zažívame. Ďakovať za to, že tvoja milosť stále trvá, že ty nás napriek našim nedostatkom, napriek tomu, ako často ťa neposlúchame, napriek tomu stále čas milosti trvá. Ty nám dávaš novú a novú šancu. Prosíme ťa, páni, aby sme ju nezahadzovali, aby si nás aj dnes uistil o tom, že ty si spravodlivým Bohom, ktorý naozaj sa o nás zaujíma, ktorý nechce, aby sme išli do zatratenia, ale ktorý pre nás vydobil naozaj väčší život. Prosíme ťa, páni, aby sme túto šancu nezahadzovali, aby aj dnes, keď budeme, páni, čítať o podobenstve o pánach, aby si k nám prehováral. Amen. Zatiaľ, a sestry, voči slovu Božiemu, povstaňte a vypočujte si slova písma svätého, ako ich nachádzame napísané v Evangeliu podľa Matúša v 25. kapitole od 1. po 13. verš takto. Vtedy bude kráľovstvo nebeské podobné desiatim panám, ktoré si vzali lampy a vyšli naproti ženichovi. Päť z nich bolo pochabých a päť rozumných. Tí pochabé si totiž vzali lampy, ale nevzali si olej. Tí rozumné si však vzali s lampami aj olej v nádobách. Keďže nich meškal, zdriemli všetky a zaspali. O polnoci nastal krík. Aj hľažení vidíte mu naproti. Vtedy prebudili sa všetky pány a pripravovali si lampy. Tu po chabe povedali rozumným. Dajte nám zo svojho oleja, lebo naše lampy hasnú. Ale rozumné povedali, aby potom nestačilo ani nám, ani vám, Chodte radšej k predávačom a kúpte si. Keď však odišli kupovať, prišiel ženich, pripravené vošli s ním na svadbu a dvere sa zatvorili. Neskôršie prišli aj ostatné pany a hovorili, pane, pane, otvor nám. Ale on odvetil, veru vám, hovorím, nepoznám vás. Preto bdejte, lebo nepoznáte dňa ani hodiny, kedy príde syn človeka. Amen. To je ako slov písma svätého. Bratia a sestry Pánovi Ježišovi Kristovi. Neviem, či si pamätáte na, ešte na niektoré detské hry, ktoré, verím, že ste sa hrávali aj vy. A bola jedna hra, ktorá myslím, že je populárna aj medzi dnešnými deťmi ešte a volala sa Skrývačka alebo Schovávačka. Ona vždy zahrňala niekoho, kto musel počítať a keď skončil svoje počítanie tak musel nájsť ľudí, ktorí sa mu poschovávali. Aspoň my, keď sme to hrávali, vždy sa to končilo takou jednou vetou. Schovaný, neschovaný, idem. Proste čas vypršal, už nebolo možné sa ďalej schovávať. Nebola príležitosť skryť sa na bezpečné miesto. Hovorím o tom preto, lebo je to veľmi podobné tomu, čo nás čaká v prípade toho nášho posledného dňa. Teraz je ten čas milosti a my sme bezpečí zatiaľ v rukách nášho milujúceho Otca. Ale príde čas, kedy sa Pán Ježiš vráti ako sudca. Vtedy by nám mohol povedať, pripravený alebo nie, tu prichádza Kristus. Toto samozrejme nie je iba akási hra ale je to realita a pravdivosť, ktorú nachádzame v Božom slove. Nikto nevie o tom dni, nikto netuší ani o tej hodine. Ani anieli v nebi, ani syn, ale iba otec. Preto, bratia a sestry, buďme v strehu, buďme bdeli a o tom práve dnes chceme rozprávať. Pretože my nevieme, kedy príde ten čas. Ale to posolstvo, ktoré nám pán dáva, je, aby sme boli pripravení. Táto časť Evangelia podľa Matúša učí naozaj o tých posledných časoch. Je to niečo, čo možno neradi počúvame, možno s čím zápasíme mnohokrát. Môže to byť pre nás nepríjemné kvôli tomu, že už možno aj Apoštol Pavol žil svoj život v takomto skorom očakávaní Pána Ježiša. A teda z takého toho nášho ponímania, aby sme mohli povedať, ako keby pán Ježiš sa oneskoril a meškal. A my tak žijeme s akýmsi nápetím. Môže to byť pre nás možno náročné na to, aby sme to pochopili. Prečo sa to deje, prečo pán Ježiš ešte neprišiel možno tak, ako sme si to my predstavovali. A to všetko môže potrápiť aj náš mozog. Môžeme mať zmetok v tom, čo sa stane, kedy sa to stane, prečo. Zároveň, keď rozmýšľame o konci, je to niečo, čo nás mnohokrát možno môže vydesiť. Čoho sa zľakneme. Môžeme možno žiť svoj život, za akého si predpokladu, že taký súd možno nikdy nenastane. Proste nedbáme na to, je nám to jedno. V Božom slove však máme tento text, ktorý nás varuje a upozorňuje. Ktorý nás volá k pripravenosti. Ktorý opakuje tie slova varovania. Ktorý nás povzbudzuje. A pán Ježiš aj preto tieto slova vyslovil. A keď hovorí to podobenstvo o desiatich pánach, ktoré čakajú na ženicha, tak nám sa to môže zdať asi ako čudná vec. Prečo naše zvyky sú iné, ako boli v starovekom Izraeli. Vtedy to však bolo bežné. Zvyky boli iné, ženich bol ten, ktorý sa obliekal do svadobných šiád a jeho priatelia ho odprevadili až do domu nevesty. Nevesta im potom vyšla v ústrety aj so svojimi priateľmi. Svadobná hostina sa konala tam, kde ju pripravil ženich. A tieto pány čakajú na jeho príchod. Pán Ježiš aj rozvíja ďalej osobnosti tých jednotlivých panien. Päť z nich vraví, že boli hlúpe, ale päť bolo múdrych. A ich činy, to ako sa zachovajú, to všetko to potvrdzuje. Tie hlúpe ako keby zabudli na to, že ten olej budú potrebovať. Ako keby sa vybrali niekde na dlhú cestu a zabudli natankovať aj peňaženku, aby si to <kým> mohli kúpiť. Tieto však peniaze majú. Nemajú čas. Kedy by si mohli znakúpiť? Tieto pány mali dostatok oleja možno na presnú dobu, ale nepredpokladali s tým, že môže dojsť k zdržaniu. Neboli dostatočne predvídavé, neboli pripravené na to, že by niečo mohlo ísť inak, ako si to oni predstavujú. A my vidíme, že ich predpoklad nevyšiel. Bolo to inak. Ale naopak tam boli tie múdre, tie, ktoré pre istotu zobrali viac, hoci ich to možno zaťažilo. Ale keď ich svetlo bude zhasínať, môžu ten olej doplniť. A čakajú na stretnutie so ženichom spoločne. Aj tie múdre, ale aj tie hlúpe. Nastáva problém. Ten ženich preca meška. Bola aj na doba. Nemal mobilný telefón, ktorý by im poskytol informácie o tom, kde je, kedy príde. A tak oni nemali potuchy, kedy to bude. Ako čakajú, stmieva sa. Oni postupne možno aj zaspávajú. Vtedy prichádza ženich. Vidíte mu v ústrety. Tu je. A tak s tým vstávajú a starajú sa o svoje lampy. A aha, ďalší problém. Oni nemajú dostatok oleja, aby im lampy svietili. A tak prosia od tých múdrych panien, aby im dali. A odozva v žiadnom prípade. Veď potrebujeme to pre tie svoje lampy. Máme toho dosť akurát pre seba. A čo teraz? Tak idú nakúpiť ten olej, ale zatiaľ čo sú preč, objavuje sa ženich, a oni, on odchádza s tými múdrymi bez nich. A tu je ten čas, kedy prichádzajú tie nemúdre, kedy nachádzajú dvere zatvorené a kedy už nie je možné vstúpiť. A túto podobenstvo nabera na obrátkach. Pretože tu ide o tých panien. Chcú tam ísť, prosia vykrikujú, pane, pane, otvor nám. Asi by sme mohli počuť ich zúfalstvo, možno ich krik, nič z toho však nefunguje, pretože dostávajú konečné odmietnutie. Počujú od pána, že nepoznám vás. A tak si predstavme tú hrôzu a šok, ktoré pocitili. Predstavme si tie pocity ľútosti, možno ten pocit hlúposti, keď boli také pochábe, ten pocit hámby, ktoré sa museli objaviť. Oni ho mali čakať, mali ho pozdraviť, mali voj s ním, ale pre svoju vlastnú hlúposť neboli pripravené. Vedeli, čo musia urobiť, ale jednoducho to neurobili. A stalo ich to naozaj mnoho. Bolo to drahé. A pán Ježiš končí podobenstvo bodom, že bdejte, lebo nepoznáte dňa ani hodiny, kedy príde syn človeka. Keby sme sa pozreli aj na grecké slovo, ktoré je použité a my ho prekladáme ako bdejte, Môžeme tiež povedať, že zostaňte bdeli. Je to imperatív súčasnosti prezenta. A je to príkaz, ktorý práve prebieha. Tá akcia, ktorú oni mali robiť. A je to príkaz, ktorý je tu aj pre nás. Aby sme v súčasnosti boli pripravení. Aby sme my boli bdeli. Nie zajtra. Nemali sme byť bdeli včera, máme byť v deli dnes. Máme byť v deli každý jeden deň. Máme byť pripravení, pretože nevieme, kedy bude ten deň a tá hodina. Pane Ježiš chce, aby sme na ten jeho návrat boli pripravení. Nebuďme ako tie pány, ktoré sa nepripravili. Ktoré presne vedeli, čo bude ale boli nezodpovedné, nepripravili sa. Nás váruje, pretože mu na nás záleží. A je akousi výzvou pre nás ľudí bdieť, byť nad Krista pripravení. Možno práve preto, že sme čakali, že príde skôr. A je to niečo, čo nám komplikuje možno našu dôveru, našu vytrvalosť, trpezlivosť. Ale my vidíme, že Kristus ešte neprišiel. My máme žiť každý deň svojho života s tým, že ho očakávame. Má to byť niečo, čo má ovplyvňovať naše myšlienky, naše správanie. Máme vždy predpokladať, že zajtra to môže byť. My v našom živote stále predpokladáme, že zajtrajšok ešte bude. Pretože kým sme tu, kým žijeme, tak vždy sme zažili to nové zajtra. Vždy sme predpokladali aj, že nastane a nastalo. Nemáme asi tú skúsenosť, že by zajtrajšok už nebol. A to je niečo, čo nám komplikuje to očakávanie. Majme v takomto svojom pomyselnom radare to, že návrat pána Ježiša môže prísť. Kedy sme naposledy o tom uvažovali? Kedy sme uvažovali nad tým, čo znamená byť pripravený na príchod pána Ježiša? Asi niekedy uvažujeme, predpokladám, aspoň tí starší nad smrťou, čo pre nás znamená, možno aké to bude. Ale uvažujeme nad tým, že Zajtra by mohol byť ten deň, alebo možno už dnes, kedy pán Ježiš Kristus druhýkrát príde ako sudca. Zvážovali sme to v poslednej dobe. Myslím, že keby sme sa úprimne zamysleli, mnohí by sme povedali nie. Že ani nás to možno nenapadlo. A tak by sme nad tým mali uvažovať. Veľmi krásny príklad o prípravenosti je jeden dokument, ktorý hovoril o britskej arktickej výprave, ktorá vyplávala v roku 1845. Išla na taký severozápadný prechod okolo Kanadského arktického oceánu k Tichému oceánu. Vyplavili sa dve lode, 138 mužov a nevrátil sa, sa nikto. Ani jedna loď, ani jeden človek. A prečo? Pretože svoju loď naozaj nabalili. Aj jednu, aj druhú. Ale zbalili sa, ako by šli na výletnú plavbu. Ako si zabudli na to, že tá cesta môže byť nebezpečná. Zbalili si 1200 rôznych kníh, aby mali čo čítať. Dokonca si zbalili taký malý orgán na tú loď, jemný porcelán, príbory zo striebra, sklenené poháre na víno. Dobrali si svoje námornické uniformy, dodávku uhlia na 12 dní. Ale ako náhle loď vplávala do vôd, ktoré boli zamrznuté a uviazla v ľade, boli odsudení na smrť. Paluba lode bola pokrytá ľadom, Okolo kormidla zamrzla voda a lode sa zasekli. Nevedeli sa pohnúť. Neboli pripravení na takúto situáciu a tá ich stala život. Aj keď to možno nie je také extrémne ako v tomto prípade, aj my môžeme mať akési medzery v našom úsudku. V situáciách, na ktoré nie sme pripravení. Môže to byť doma, v práci. Môže to byť v škole. Môže to byť kdekoľvek. Ale Pán Ježiš nám hovorí o bdelosti. O pripravenosti, pretože my nevieme, kedy sa on vráti. A tak na to nezabúdajme. Nenechajme sa tým ani vystrašiť. Ale majme bázeň pred tým. náš Pán nás aj povzbudzuje, aby sme naozaj dní žili naplno. Pretože nevieme dňa ani hodinu. Ale vďaka viere v Krista sme pripravení. A keď sme pripravení, tak sa jeho návratu nemusíme obávať. A budeme v poriadku. Prečo? Pretože pre kresťanov, pre nás, pre tých, ktorí veríme v Krista, je návrat nášho pána nie dňom tmy, nie dňom úplného konca, ale dňom svetla. Pán Ježiš je ten, ktorý niesol všetok ten Boží hnev aj za naše hriechy, ktorý zomiera na kríži. A na Veľký piatok, ktorý si pripomíname, na Veľkú noc, áno, zem zaliala tma ale na veľkonočné ráno aj prepuklo svetlo, keď náš pán zvýťazil. Keď zvýťazil nad smrťou a nad hrobom. Takto aj zaplatil za naše hriechy. A práve preto k tomu veríme. A ak sme na to pripravení, tak príchod Pána Ježiša Krista bude pre nás svetlom. Bude to niečím, na čo sa môžeme tešiť. Na čo, čoho sa nemusíme báť. Pretože skrze vieru v Krista sme pripravení. Vďaka tomu, čo Pán Ježiš učinil. Vďaka menu Ježiš. Amen. Skloňme sa k modlitbám. Drahý náš nebeský Bože, ďakujeme Ti za, za, to, ako sa k nám skláňaš, ako nás miluješ, ako môžeme pociťovať možno aj v tejto ťažkej dobe a v týchto dňoch Tvoju ochranu ruku. Ďakujeme, že Ty sa o nás staráš. Ďakujeme, že Ty, ako náš nebeský Otec, nás aj upozorňuje, že vychovávaš tak, ako to aj rodičia robia so svojimi deťmi. Ďakujeme ti aj za dnešné podobenstvo, ktoré je pre nás naozaj dôležitým upozornením a zastavením. Pane, my vyznávame, že sme hriešni, že na teba zabúdame, ale aj vyznávame, že nechceme byť ako tie pochabe panny. Že naozaj túžime byť pripravení. Ďakujeme za všetko, čo tvoj syn, Pane Ježiš Kristus, učinil. Ďakujeme, že On niesol tie naše hriechy a pochybenia a že za ne zaplatil. Že porazil smrť. A že preto aj rozprávať možno o poslednom dni, o poslednom súde, o niečom, čo je pre nás možno, keď sa nad tým zamyslíme, v našich myšlienkach vzdialené, zároveň niečo, čo nás možno desia strašidelné, tak tým pohľadom skrze Pána Ježiša to môže byť radosný deň, plný svetla. A akými si dverami do nového života. Prosíme ťa, drahý náš nebeský Bože, aby sme to takto vnímali. Aby sme boli pripravení, kedy ty ako ženich prídeš pre svoju nevestu církev. Aby sme neostali pred dverami, ale aby sme spoločne s Tebou vošli dovnútra. Amen. Drahý náš nebeský Bože oče, chceme Ti prekladať v modlitbách aj našu spolusestru Anu Pavelovu, ktorá sa dožíva krásneho jubilea, kedy naozaj pri 80. narodeninách s ďakou Pane pre Teba predstupuje, Ďakujem ti za všetko, čo si jej dal do života. Ako si ju ochraňoval za milosť a požehnanie. Zároveň si spoločne aj so svojou dcerou, aj rodinou spomínaj na 15. výročie manžela, otca a starého otca. Je to čas, ktorý je naozaj dlhý, ale páne, my chceme upriamovať svoju pozornosť na teba, na tie chvíle, keď už budeme vo väčšnosti s Tebou. Prosíme ťa, Pane, aby sme na ne nezabudali, aby sme sa na ne neustále pripravovali. A tak Ti vkladáme do rúk aj našu spolucestru, tej dcerou a rodinou, aby naozaj aj to dnešné podobenstvo pre nich nebolo len výstrahou a niečím, kedy sa možno budú ľakať posledného súdu, ale skôr zasľubením väčšného života spoločne s Pánom Ježišom a Tebou, našim Otcom. Amen. Vypočuj nás, nebeský Bože, keď k Tebe ešte spoločne voláme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posved sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vynikom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, niekoľko oznamov. budúcu nedeľu budú služby Božie opäť v riadnom čase o 10.00, hodine, keďže máme aj prvú nedeliu síce adventnú, nie v mesiaci, ale už sme aj dlho nemali možnosť pristúpať k Večeri Pánovej, tak na prvú adventnú nedeľu budú služby Božie s Večerou Pánovou, tak ste všetci pozvaní k Pánovmu stolu. Taktiež besiedka zatiaľ nebude fungovať, pretože tam platia trošku iné pravidlá ako pre služby Božie a tak naďalej bude k dispozícii vždy v nedeľu, niekedy v doobednejších hodinách na facebookovej stránke nášho církevného zboru. Taktiež oznamujeme, že v útorok o 17.00 sa tu v priestore chrámu uskutoční biblická hodina. Budeme pokračovať vo výklade augsburského vierovýznania, tak ako ste to preberali ešte s bratom Fararom Cingelom. V stredu bude tak vynimočne spojená konfirmačná príprava pre oba ročníky o 16. taktiež tu v hlavnej sale nášho chrámu. V budúci týždenci po službách Božích budete môcť zakúpiť knihy z vydavateľstva Porta Libri, Taktiež oplaty od brata oplatky od brata Porúbského v cene euro 20. A tí, ktorí si objednali, tak aj Tranovského kalendár, kalendár na stenu a stolný kalendár už sú na fare, ale k dispozícii na predaj budú budúcu nedeľu po službách Božích. Taktiež sestra Anna Pavelová spoločne s dcerou a jej rodinou darujú na potreby zboru 100 eur. a sestry, toľko teda zoznamov so a z toho, čo nás čaká, aj ten najbližší týždeň. Momentálne je taká situácia, že... Chcel som vypracovať síce program na celý advent, ale keďže sa situácia mení zo dňa na deň stále, tak budeme zatiaľ z týždňa na týždeň postupovať a uvidíme. Verím, že a aj z Božej milosti sa spoločne stretneme v tomto chráme aj na Vianočné sviatky. Toľko teda zoznamov ďakujeme aj všetkým ochotným darcom za vaše dáry a ofery. A nech vám to Pán Boh vynahradí svojim požehnaním. Príjmite požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, hlaska Božia, dára účastenstvo Ducha Svetého nech je a zostáva so všetkými nami. Amen.